Vážené dámy, vážení páni, v 20-ke má človek za sebou prvé úspechy, ale aj prvé sklamania. A tak je to aj v každej inštitúcii, pretože tá je vždy tvorená ľuďmi. Ja vám preto želám veľmi veľa úspechov, čo najmenej sklamaní a hlavne veľa entuziazmu v práci, ktorú robíte najlepšie, ako viete. 20 rokov znamená aj jednu celú generáciu. A preto vám úprimne prajem, aby sa vám na Slovensku podarilo vybudovať a vychovať generáciu spoločensky zodpovedných firiem. Chcem vás ubezpečiť, že na ministerstve školstva nájdete vždy partnera, ktorý bude pripravený na diskusiu a na vzájomnú spoluprácu, tak ako tomu bolo aj doteraz. Želám vám ešte raz všetko dobré k 20. narodeninám.